No, Gullit je tam. Vyjebaný kuku. Strašiak pojebaný. Tomu stačilo, chlapci? To je všetko, čo je v ňom, hej? To je všetko, čo sa v ňom skrýva. Ty kokot! Tučko! Upamecano, mi ho nespomínam. Teraz som dal gól, už je Jamal tam. Tancuj, tancuj. Takú by som... Tancuj. Budeš tancovať, kokot jeba. Krásny, krásny pasy. Poďme na 3-1, chlapci. Prvý zápas, hneď. Sakina. To strelila, alebo mu prihrala, ty kok. Žvole. Si robíš piču. Si robí piču tento skurviak vyjebaný. Trpazličia noha skurvená. To ty kokot zápas. A dalo mi prehru, že ja som lívo. Pozri sa, čo robia moji kokoti. Pozri sa, aký som dostal gól. Oni sa tam váľali po zemi ako prasti. Ty kokot. Tučňak. Upamecano. Tučňak, chlapci. Francúzsky tučňak vyjebaný. Bude si teraz nahrávať ako taký kokot za to, že vyhráva jeden gól. Budem sa nervózniť. Budem sa nervózniť už pri konci FC26. Fuči som sprostý, chlapci. Totálny retard. Ale dá sa to, ja mám také nervy, pozrite, ja ho skopnem, ho spadnú! Jasné. Kto iný, čo som mohol čakať? Ronaldinho písk. Vozíčkar! Kto je Tweiler, kámo? Mičko, čau, chlapci, čaute všetci. Jojo, kde si išiel na pár očiek, poďme. Kokot. Dneska už niečo padne musí, samozrejme, chlapci, že dneska padne. Dneska to musí padnúť. Ja nebudem furt, ty kokot, bez... Dneska to musí padnúť. Messi vyjebaný, skurvený, nemá pokoja! Prvý zápas hrám do piči. Kľud.